kúkaj, asi to bude normálne ona rekord spotrebový, lebo dneska som išiel Bratislava, Brezno a nazad. Štartoval som s plnou nádržou, som 10 km pred Bratislavou a kombinovaná spotreba 4,3, prejdených 482 a ešte dojazd by bol ďalších 710 km. A to je vonku 35 a samozrejme klimatizujem, takže aj teraz som pred Bratislavou, idem 115, lebo tu je 110. Ale inak som išiel 120, aj 130, aj som to trošku prehnal miestami. No, neuveriteľné. Normálne, to ešte lepšie, jak tá 1.6 v tom diesli, tá biela. Tak som zvedavý, aký bude záverečný výsledok dneska, no. A ešte dodatok, zase HDR samozrejme. Práve som dosiahol teoretický dojazd 1200 km na jednu nádrž, 490 prejdených, 710 dojazd. Tadá! A Bratislava. Takže som dorazil na jednu, teda Bratislava, Brezno a naspäť do Bratislavy na asi niečo vyše tretiny nádrže, prejdených 500 km. Dojazd stále 710, spotreba 4,3 kombinovaná. Vonku je furtých 36, klimatizujem. Neuveriteľné auto, som veľmi spokojný. HDR. Tak dneska je nasledujúci deň. Tentokrát si to prdím 120 na diaľnici, lebo som zvedavý, jak sa to bude vyvíjať, čo sa týka spotreby. Idem teraz z Bratislavy hore do Žiliny. No, a od štartu idem aktuálne. Som prešiel 114 km. Priemerka 94 a spotreba priemerná 4,1. A teraz si to prdím tých 120 a aktuálna spotreba okolo 4. Vonku 34 stupňov, klíma beží, super, super. Dobré auto. No a celkovo teda dnes to vyzerá tak, že na tú jednu nádrž prejdených 630 km a dojazd ešte stále vyše 500. Čož aj tak by mohlo zodpovedať. Podľa toho, čo ukazuje stav nádrže. No, tak to som fakt zvedavý, no. Teoreticky by som mal úplne v pohode s týmto dojsť ešte do Košíc dneska. Trenčín. Tak, chádzam do Martina, blížim sa do Martina, za ním som za Žilinou zjavne. No a vyzerá to teraz takto. Od načerpania stále spotreba 4,3 litra, prejdených, koľko tam je, 730 km, nádrži zostáva dojazd na vyše 400 km. Nádrž vyzerá takto. No. Takže zaujímavé a ešte to sa preklikneme. A od rána vlastne dneska, od rána som prešiel 200 km zo spotrebu 4,2, priemerka 90 km za hodinu. Teraz to kleslo z 95, ktorú som mal na diaľnici. 34 stupňov necelých vonku. A ideme do finále. Pôvodne som ani neuvažoval, že by som vyrobil takéto cestovateľské ako keby časozberné video, no ale nakoniec to tak vyšlo. Som pred Prešovom na diaľnici. No a stále na tú istú nádrž, prejdených 911 km. Spotreba nám od rána malinko poskočila na 4,4, ale celkovo sa zatiaľ drží. Ups, čo to tu je? Aha, slovenská diaľnica. Jezus Maria. No, takže zatiaľ asi bez toho, aby som išiel na doraz, na výpary s akýmkoľvek iným autom predtým,
Tak 900 km a stále je tam proste ešte nejaký dojazd, ešte nie je ani rezerva, no, ktorá, ale môže sa rozsvietiť každú chvíľku. Ale do Košíc na jednu nádrž určite dojdem. Tak, Košice KVP 970 na nádrž, priemerka, dojazd. Takže, rozumným spôsobom jazdy sa fakt dá urobiť na jednu nádrž s týmto autom 1000 km. Tak, idem za tebou, Lala, Saška, všetci.